Vôbec tu nie som spokojný, zaspal som na štarte, bolo to zlé, padnuté, neľúbilo sa mi to vôbec. Bo stratil si aj nejak rytmus a potom pri behu vyrušil ťa hneď ten štart? Vyrušil ma štart, ale samozrejme aj na posledných prekážkach, kvôli tomu štartu som už nevládal. Na ten čas teda, čo hovoríš, ten nespokojnosť? Nespokojnosť, veľká, hej. Ale asi táto skúsenosť je veľká pre možno tvoju budúcnosť významná? To áno, hej. Teším sa z toho, že som tu mohol byť, ale čas ma neuspokojil.